Ahoj, moje meno je Drahoslav a vítam ťa pri mojom novom videu. Dneska som sa s vami chcel podeliť o môj zoznam vlastností bytosti svetla. Tieto vlastnosti som spozoroval na sebe a aj na ľuďoch okolo seba a tento zoznam vám môže bližšie priblížiť, či ste naozaj bytosťou svetla. Bytosť svetla, alebo niekto to nazýva aj svetelná bytosť, alebo po anglicky to je light worker, je bytosť, ktorá sa rozhodla prísť na túto planetu s nejakým vyšším poslaním. Sú to duše, ktoré sú už staršie, vyspelejšie a vyslovene tento svet občas oplýva takou výraznou temnotou a bytosti svetla sa sem rozhodli narodiť alebo inkarnovať, aby vlastne prinášali svetlo a svietili. Prečo je dobré zistiť, či som bytosť svetla? Pretože niektoré záporné časti vašej osobnosti alebo vašeho života aj v minulosti nemáte možno pevne uchopené, možno máte k ním nejaký postoj nepriatia. Ja som to mal úplne rovnako a keď som zistil svetelnú povahu alebo svetelnú podstatu mojej bytosti, tak zrazu všetky aj záporné, aj kladné časti mojej osobnosti alebo aj môjho života zapadli do seba ako skladačka. Zistil som, že jedno bez druhého ako si aj nemôže existovať. Všimol som si aj tie pozitívne časti alebo pozitívny koniec tých záporov. Dá sa povedať, že môj život nadobudol skutočný zmysel, keď som pochopil, že som bytosťou svetla. Takže aby som prešiel k tým 7 bodom. Prvý bod je vysoká citlivosť. Vysoká citlivosť je akoby taká základná vlastnosť, ktorá spája všetky bytosti svetla. Vysoká citlivosť vlastne znamená, že človek dokáže navnímať široké spektrum vnemov z okolitého sveta a dokáže navnímať aj oveľa jemnejšie vnemy, o ktorých bežní ľudia nemajú ani páru, že existujú. Taktiež empatia má súvis s vysokou citlivosťou, pretože vysokocitlivý človek dokáže s presnosťou navnímať alebo nacítiť mentálny stav druhého človeka skrze širokú škálu vnemov, ktoré z toho druhého človeka vychádzajú. Dokáže presne načítať situáciu a tým, že vysokocitlivý človek má aj vyššiu citlivosť, tak je o to viac motivovaný za akýchkoľvek okolností neubližovať mentálne druhému človeku, pretože mentálnu bolesť sám preciťuje viac ako bežný človek. Druhá častá vlastnosť bytosti svetla sú problémy s úzkosťami. Tento bod zase súvisí s vysokou citlivosťou, pretože človek, ktorý má problémy s úzkosťami, navnímáva príliš veľa vnemov z okolitého sveta a má tendenciu z nich vyrábať katastrofické závery vo svojej hlave. Ja som človek, ktorý toho zažil s úzkosťami až. Je to taká trochu moja doména, ale dávajte si pozor, ak nebudete dbať na svoju mentálnu hygienu, tak tieto úzkosti môžu prerásť do nejakých paranoidných stavov alebo do nejakých psychóz alebo do nejakých mentálnych porúch. Preto odporúčam pravidelný pohyb na čerstvom vzduchu,
zdravú stravu, nejaké cvičenie a hlavne meditáciu. Meditácia je niečo, čo skutočne dosť pomáha proti úzkostiam. Tretí bod je záujem o duchovnú rovinu tohto sveta. Bytosti svetla častokrát majú záujem preskúmavať duchovnú rovinu nášho okolitého sveta. Cítia, že tu musí byť niečo viac, než len to, čo vidíme. A či už ide o nejaký voľný výber nejakých spirituálnych presvedčení, čo sa môže nazývať ezoterika, čo som aj ja, alebo ide o nejaké presné jedno náboženstvo, kde ten človek naozaj žije živú vieru, má živý vzťah s Bohom alebo s inou nebeskou bytosťou, ku ktorej sa pravidelne modlí a túto duchovnú časť pravidelne zakomponuje do svojho života. Myslím si, že človek, ktorý má vysokú citlivosť a navnímáva tú širokú škálu vnemov z okolitého sveta, tak intuitívne, ako si aj vie, že tá duchovná rovina tu určite je a je to akoby taká nejaká akoby samozrejmosť, že to tu je, že to tu musí byť. Štvrtý bod je intuícia. Intuícia opäť a zás súvisí s vysokou citlivosťou, pretože človek, ktorý má silnú intuíciu, je človek, ktorý navnímáva všetky tie vnemy z okolitého sveta, aj tie jemnejšie, a vytvára si z nich nejaký celkový obraz, alebo má z toho proste nejaký dojem. Začne si to spájať s nejakými podobnými situáciami alebo podobnými ľuďmi, s ktorými sa už v minulosti stretol, a takto vie celkom efektívne a s presnosťou zistiť, na čom presne je a čo sa presne deje a čo ten človek je zač. 5. bod. Nemáš pochopenie pre existenciu zla v tomto svete. V astrálnom svete je úplne jasné, že táto planéta je len hra. Na túto planétu sa prevažne inkarnujú mladé a dobrodružné duše, ktorých baví takáto hra medzi dobrom a zlom. Takáto energia, ktorá tu prúdi, takéto výrazné emócie. Nevidíte význam v prechovávaní hnevu k druhému človeku nejako zbytočne dlho. Svoju pozornosť skôr orientujete na nejaký svoj osobnostný rast a baví vás neustále zvyšovanie vibrácií seba a aj svojho okolia. 6. bod. Pocity, že sa nepatríš, ideš po ulici a všimaš si tú neuveriteľnú biedu, pozráš sa niektorým náhodným ľuďom do očí a všímaš si tie veľmi nízke vibrácie, v ktorých sa niektorí ľudia nachádzajú. Spomenieš si, ako sa ľudia a celé ľudstvo správa k prírode a k zvieratám a aj k sebe samému a k svojmu aj k ľuďom naokolo, a prepadnú ťa pocity prázdnoty a nejakej depresie a začneš sa tak pýtať, že čo tu vlastne robíš a prečo tu vlastne si a prečo sa vôbec nachádzaš na takom svete, kde existuje takáto neuveriteľná bieda. Niektorí môžu prežívať aj pocity nostalgie za domovom, že im chýba ten domov, to svetlo, odkiaľ sme prišli a že sa tam chceme vrátiť. Keď som pochopil svetelnú podstatu mojej bytosti a pochopil som poslanie na tejto zemi, tak môj život dostal úplné naplnenie. Zistil som, že som tu aj veľmi potrebný, a ak aj ty si svetelná bytosť,
tak si tu veľmi potrebný, pretože ako svetelné bytosti máme dar svietiť a v obdobiach temnoty na tejto Zemi, na tejto planéte je to veľmi, veľmi potrebné. Posledný bod, výrazné výkyvy nálad. Človek, ktorý na sebe robí veľa mentálnej práce, zažije silné pocity lásky, radosti a nejakého naplnenia, ale taktiež aj silné pocity prázdnoty, depresie, úzkosti a takého niekedy aj takých pocitov, takého preplnenia mysle, že človek je zahltený všetkými tými hnevami, ktoré navnímáva z okolia. Pri výkyvoch nálad mi pomáha pamätať na to, že nič netrvá večne a že aj tento stav, v ktorom sa práve nachádzaš, raz prejde. Ďakujem, že ste si pozreli toto video až do konca, mám vás veľmi rád. Nezabudnite sa milovať a akceptovať taký, aký ste. A ja sa s vami veľmi rád stretnem pri nejakom ďalšom videu. Čaute.